Sorry za intro, čau moje šandy. V dnešnej hre zahrajeme Ace the Horror Game, neboli Oči, hororová hra. A dámy a páni, sorry za lagy, že to sekalo, ale nedalo sa nič spraviť. Príjemnú zábavu prajem. OK, nachádzame sa v nejakej miestnosti, dámy a páni, tu je krásna posteľ mimochodom. OK, tu sa nenachádza nič. OK, minimálne toto musíme nájsť 20 je vrece, dámy a páni, tých vrecov, takže tu máme oko, tu máme kľúče, dámy a páni, tu máme, OK, máme tu druhu a keď klikneme kvečko, tak my pozeráme, dámy a páni, kde sa nachádza ten duch, čo je veľmi nice. OK, dámy a páni, a ideme tu. Už vidím to oko, ďalšie vrece. Po prípade sa ešte tu porozhľadnem štvrté vrece, dámy a páni. Dvečko, lebo OK, on je, dámy a páni, na 3. poschodí a my si vyberme túto miestnosť, dámy a páni. Zdá sa, že tu není nič. Či? OK. Keď bude po blízku, tak sa už je tu. Už je tu, dámy a páni, pretože sa to triaslo. Máme oko. Čo? Ďalšie kolo, ideme ďalšiu noc. OK, máme tu prvé verce, dámy a páni. OK, ďalšie oko. Máme ďalšie vrece. Lenže ten kľúč bol tu a už tu není. Takže prázdna miestnosť. Prvé vrece. A dáme pani ďalšie oko, čo sa nám to hodí. Pretože keď to klikneme, tak sa dozvieme, že ten duch je dole v pivnice. Čo tam aj musíme ísť, neviem. Možno. OK. Ten kľúč, dáme pani, myslím si, že... Čo? OK, máme tu ďalšie kolo, dáme pani, pretože nás nejako všimla. OK, tu sa už nenachádza vôbec nič. Máme tu oko, kde môžeme sledovať, kde sa práve nachádza. OK, ďalšie oko, ďalšie vrece. Máme tu tretie vrece, štvrté. Ona je na 3. poschodí, dámy a páni. A tu, dámy a páni, sa nachádza prvé vrece. Risk je zisk. OK. Dobre. 1, 2, 3. Dobre. V dlhej dobe som nedal...